chodím do školy a chodím na gymnázium Jura Hronca, som v sexte na 8 ročku. V minulosti som sa venoval veľa fyzike, matike, potom som robil seizmológiu so startupom. My sme spravili zariadenie, ktoré vie zadetekovať zemetrasenie predtým, ako príde a varovať ľudí cez telefón. Na základnej škole som bol neuveriteľný bifloš. Ja som sa učil na všetko a som na hodinách dal pozor, úplne všetko som vedel a výhoda bola, že doma som sa učil minimum a robil som, čo ma bavilo. Po škole som čítal, a potom sme boli s kamarátmi, hrávali sme futbal každý útorok po škole. Bavila ma matematika, pretože som videl v matematike nekonečný priestor, ako hľadať nové spojenia a nové spôsoby, ako sa dajú počítať veci. Spätne ma to naučilo ohromné množstvo vecí, ktoré využívam každodenne. Že vtedy sa mi to vôbec nezdalo ako niečo dôležité alebo niečo, do čoho mám dať čas, ale teraz vidím, že nemôžem mať diskusiu s niekým, nemôžem sa niečo zaujímať alebo nemôžem si niečo čítať bez toho, aby som mal nejaké základy. A tá základná škola ich naozaj ponúka. Plus, taký malý bonus bol, že občas, keď podrobne počúvate, tak tí učitelia hovoria fakt zaujímavé veci. Pre vás mám teraz dve také veci. Prvá vec bude horšie, bude podstatne horšie a dajte si pozor, aby ste sa teraz nezasekávali, že teraz je zle, lebo bude podstatne horšie. A druhá vec je, že hľadajte, čo vás baví a robte to a vždycky hľadajte spôsob, ako sa viete ďalej a ďalej zlepšovať, aby ste na konci dňa boli najlepší, aký môžete byť.